Rebriki. Retard. Takže zdravíte, ať vypkám ďalším remikoch. Poradí 20. diel, pane bože, už to ťaháme od júla. 20 neuveriteľných dielov z tejto hovadiny. A vy stále na čo vymýšľate? 5,3 kakoňov tu má súpa. Dajte 10! Ak si pravý fifkáš, tak klikneš na link na Reddit a klikneš na link na G2A. To je celé, to proste, vtedy si pravý divák. Vtedy môžeš písať, že kedy bude geodeš. A to rebríkom. Za celý týždeň sa stáva, keď fanart, tak fanart, čo... Tak toto je genia... Konský chvost, normálne originál toto, keď som si všimol, že to je chvost toho konia, genial, chlapci, toto je ono. Ja nechápem, ale toto je topkový remik týždňa. Normálne, chlapče, taký úvod je máš u mňa, konečne začínam byť spokojný s tom remikmi týždňa, lebo toto je čosi, pane bože. Konský chvost, ja zemrem, čo si dal, pánko. Poďme ďalej. Žu Ami Jahen, to je normálne, ale toto robil Andy. Ja, počkaj, ja som ríkal, nech Andy prestane. No, to nemyslíš vážne, poj. My to prvenstvo dosiahneme. Ej, čo? Ja sa bojím. Čo? Ty si sa... Tu vyrob toto! Pečo, a ešte aj na toto to správ podľa mňa! A ty víš, že si strašný kok! Jedna im ty nejmy zneme do nebyka čúvamen! A toto bolo čo? Nehaj ma už opačne! To je čo je? Vy ste takí retardní obaja! Ja skápem, kedy toto skončí? Kedy už toto skončí? Robil som to 29 rokov po Lozalíke. Nedáme novú profilovku na YouTube, ríkala mi dušky, že nechce zmeniť profilovku už na YouTube, že už tam mám asi 3 roky, víš, tú starú. Neviem, je to také rozmenovo jedna ku jedné, vieš, jak profilovka. Update. 2018, ja som tak čakal, že toto niekto spraví, pane bože. Dorastný vlasy, víš. Intro bolo super, díky. Zatiaľ dneska idete. Predstav si, že Fifko bude mať 200... Oh, raz to vám to príde, už verím tomu, že ono... Chlapci, čo tak zrobiť mi taký narodinový darček? O 5 dní, 200k, hypnete to pre mňa, chlapci! A ešte nejaký napad na špeciál, plus. Fanartík, oho, kedy zase sa vrala dvere? Ježiš, aj to ale tak je tam, no to je všetko, to je fajn, no. Taký cute štýl, aj s konským chvostom, no díky. Keď ťa keď ti vyhodí, si by už natrvalo, no sleduj Instagramy, to by si už videl. Instagram máš follow už. V popise máš, klikaj si tam. Takéto paradičky, a to prichádzaš potom. A je tam súťaž o myšku práve. Lúčte svoje Fifko, adios debil, z Mafia 2. Okej. Okay. Zatiaľ dneska sa bavím, Stalingrad 43. This image captured a hero from World War 2. He známe vás Fifko, buď natiskal tým Fifko. Čo je zás toto sračky? Ja skapiem, čo si idete. Fanart plus a bot. Prečo má toto 49 a to už? Ty máš teraz slavku, alebo čo? 2 hodiny práce sa mnou. Prečo si minus 4 fixky? Na jedno Fifko zelené. Ale pekné, ďakujem. Nie, Andy. On to naozaj zrobil. On to naozaj zrobil. My to prvenstvo dosiahneme. Ej, čo? Ja sa bojím. Čo? Ty si sa... Tu vyrob toto! Pečo, a ešte aj na toto to správ podľa mňa! A ty víš, že si strašný kok! Náma už s takýmito demetnými rytmi, Andy! Čo? Demetnými rytmi, Andy! Ty si taký retard! Nie, 10 hodín nie. Ja z kafe z neho čo dorobil. Peckovo. Edit me Andy. Keď sa Fifko ostri. Nie. Jak vajco, preto nemôžem ísť tým na krátko. Fifko, zoznam nedotočených sérií. To vôbec nie je pravda. Vy ma vôbec neučúvate, že ja teraz dotočím. Som sexy ako dva anime kiksy. Oho. A toto je pekné. Ježiš, to je taký cute, ježiš, normálne húba jak Pikachu. Toto je nice, to sa mi ľúbi, to je pekné. Sa mi ľúbi, jak takto pekne kreslíte, úplne to je také milé od vás strašne, ja sa teším tomuto, díky. Takto vyzerá pravý drsňáci, sem drsňák. Nahral sem memík na Fifko Reddit. No a co? A nebol o koňoch. Wow! Už sa zlepšujete, chlapci, či chválim. Bird control effectiveness. Ďakujem, díky. Dobre. Fifko Shelly z Brawl Stars?
easy, zervem hlavy. Santa, Santa, dobes pre Santu, chcem aj Fifkovi dať geodeš. Zervi ho! Aj, Fifčo, prečo zase? Však ale a čo? Ešte do chatu mi nejaký kok posiela, že som Michael Lidl. Však aj párečky dal by som. Dead Zone Mafia Works, level 1 kruk, level 69 boss. Fifko vr duel fanart? Čo? Čo? VR? Duel fanart? Čo to bude? Čo si spravuješ po mobile? Čo to je? Fanart vo VR-ku? Ty čo si? Ty moky? No ja skápem. Ty si jaký doke, počúvaj sa. A tohto junáka strede poznám, dôverne. Na to je ksiktík, čo? To je ksiktík, čo? 800 eur plus 800 eur. Toto je dobré, toto je dobré. To si dobre dal. Nice. Pekné, je to niečo nové, super. Až sa mi rozdolil chvostík z toho. Čo je toto za ksicht, pane bože, pomeď ďalej. Dúfam, že sa ti páči, kresila som to 6 hodín. It's involuntary pornography. Čo? Také to nečítam ďalej, chlapče, sorry. Toto mám ináč v pláne už strašne dlho. Precvičiť nohy, vieš to, také nohy budem mať, ty vole, jak nikto. Toto je môj prvý obraz, dúfam, že sa bude páčiť. Toto je pekné, pekný štýl, to taký do hry. Do také jednoduchej hry. Áno. Fifko alkoholik. Čo si, a to má úplne akože toto dostáva, keď je to ešte z Brawl Stars, hej. Pekne nakreslené rukou. A je to cool, čašník, ty vole, jesi hádne flášky. Pekné, ďakujem. Ako mali by ste občas zaznať na Reddit a vyabotovať to tam normálne. Dá si tam aj follow a všetko, lebo toto je pecka, má iba 24. New skin Fifko, bol vy. Čo máte s tým Brawl Stars, ty vole, tu aby som natočil ďalší part? Fifko 10 year challenge. OK. Došlo mi asi 200 odberov a videí 7000. Mm. Fanart. Zlý, ale fanart. Máš pravdu. Like. Ja. Toto je 70-ročný Fifťo. Nice. No kto má väčšiu hrivu, Fifko? To je červené šiltovka. To sú tvoje vlasy? Či pána, ešte mám čo robiť. Tieto fanarty ja skapem. Fanart Fif dub. Honík? No to nemyslíš vážne. Aj tak si chuj. Toto je strašné, a toto je strašné. Ale dám ti tam upload. Črepníky, mremíky, legendári, saps, ty veľa s jedným. A no pekne, 10 hodín, one round do koňa toho, díky. Brawl Stars, Fifko Stars, zase vy, čo si idete s tým Brawl Stars? Normálnu fezdy, Fifko zase preskočí ho remixy. No dáme si na záver remixík. Sorry, ja fakt už niekedy som videl, kedy som nevidel. Dáme si čmeliak, Fifko. To vlastne zaujímavo. To znie jak... Vlaka... Dance party? No poj! Počkaj! Počkaj! On zrobil konečne titulky! Díky! Tak poj! Dáva to zmysel, hej! Jak polka slovenský pesniček, čo hrajú v rádiách. Dáva to zmysel, ten text. Chuck challenge. Chuck challenge. Čau! To je taká hovadina. Čo, ešte raz pustíš refrén? Dáme na to taký klip s ičičkami. A budeme jak... ten oný. Bumbác, tralala, fíha. 50 miliónov do mesiaca. Úplne tam vidíte detičky. Vysmiate, ejo, ejo, jak Miro Jaroš, ty vole. OK, no tak to bolo cool. Dobre, chlapci, týmto by som ukončil dnešné vremíky. Vidíme sa doma, že o týždeň. Cením si, že robíte stále pre mňa parádne obrázky, akože je tam, chápeč, obsah pre mňa úplne free. A ide vám to proste, dobrý ste, cením, chválim vás normálne. Som mal takých pocit okolo 15, že ide to dole, ale držite kvalitu, chlapci. Ak sa páčilo, like odbliž zielačky, klikaj dole na tie linky, čo som ti hovoril. Majte pekný deň, ľúčte sa aj Vivko a čus. Ejo. Zapal som stream, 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 zapal som stream,